Milí dofáci, ako motiváciu k expedícii tu máte od nás túto príručku. Spísali sme tu pre vás naše tipy a rady, ako expedíciu nielen prežiť, ale si ju aj užiť. Dobre, takže začneme hneď od začiatku. Hneď prvé, čo budete riešiť na vašej vlastnej expedícii, bude plánovanie trasy. Zostavili sme pre vás pár tipov, podľa ktorých sa vám bude ľahšie plánovať trasa. Takže ako prvé si nezabudnite pozrieť, či sú všetky vaše trasy značené. Ľahko sa vám môže stať, že si nevšimnete a naplánujete si trasu po neznačenej ceste. Neznačená cesta vyzerá na mapách takto. Je to len jednoduchá prerušovaná čiara. Naopak, značená trasa býva takto označená žltou, zelenou či červenou a niekedy aj inými farbami. Po neznačených trasách sa môžete ľahko stratiť. Ako ďalšie musíte počítať s rezervou na prestávky a nečakané situácie. To znamená, že po 200-metrovom prevýšení si naplánujem pauzy častejšie než 5 minút každú hodinu. Inak sa vám ľahko stane, že trasu, ktorú ste mali ísť 2 hodinky, pôjdete 4,5. Nečakanou situáciou môže byť napríklad, že stretnete divú zver a musíte sa poradiť, čo spravíte ďalej. Prasa! Čo? Čo? Nie, bože, nie. Aj tak? No reálne, Ja som myslela, že to je pes, ja som to tiež čula. Sú prasce. To sú prasce. Eviška, počujem. Už zastav. Ticho buď. Toto nie je vták. Toto je vták? Áno. To je vták? Toto bol vták. A to čo je za vtáka? Čakaj, nie, to bolo iné. Nie, toto není vták. Že to není vták? Čakaj, ticho. Klasik. Toto bol diviak podľa mňa reálne. Reálne diviak, to je prasa. No čo, robí mám kvieska? Ja viem, že keď to... Ale to nie je vtipné, že ja sa ťa zapije. Ja to bolo. Si myslíš, že vylezem na stôl? Ja sa počívam. Dole diviak. To je kukučka. Dobrá, z toho by šlo, ne? Chcem ísť na skolu, chcem ísť... Počkej. S predchádzajúcim bodom sa viaže aj tento ďalší. Zohľadnite dobre svoje schopnosti a tempo. Neodporúčame dávať si stúpanie za stúpaním a hovoriť si, veď to prejdeme. Radšej obetujte plánovaniu viac času a hľadajte si trasu po hrebeňoch a podobne. Ako ďalší tip, na ktorý sa dá ľahko zabudnúť, je pozrieť si predpoveď počasia. Expedícia sa vždy dá ľahšie preložiť na iný termín, ako keby ste mali ísť do 4-dňovej búrky. Rovnako dôležité je pre vás si pozrieť, či bude vo vašej blízkosti prameň a môže sa stať, že v kempe nebude pitná voda. Konkrétne takto sme to mali my na našej striebornej expedícii a museli sme chodiť po vodu k prameňu. Ak zabudnete pozrieť, či sa tam nachádza prameň a máte k dispozícii len nepitnú vodu, ľahko si ju potom viete len prevariť a bude v poriadku. Ako posledný tip od nás pre vás nám ostáva, že vždy majte plán B. Tým nemyslíme, aby ste si brali každú vec dvakrát pre prípad, že by sa vám stratila. Ale snažte sa zachovať pokoj, keby sa niečo stalo a nie ste na to pripravení. Nikdy sa o ničom nerozhodujte sami a myslíte vždy ako tým. Pomáhajte si a dobre vám to dopadne. Ďalšia vec, ktorú stihnete ešte pred samotnou expedíciou, je balenie ruksaku. To, ako sa zbalíte, možno najviac ovplyvní chod vašej expedície. Nikto nechce predsa prísť ráno na dohodnuté miesto a zistiť, že si zabudol mapu. Dobre, ako prvé odporúčame to zbytočne nepreháňať. Rozhodne sa nebali 2 týždne dopredu, ale zas ani nie noc predtým. Toto sú 2 extrémy, ktorým sa vyhnite. Dobre, takže máte to tu rozdelené do viacerých skupín, pekne po poriadku. Začneme prvou skupinkou a to je oblečenie. Dostanete samozrejme aj zoznam od vašich vedúcich, ale dosť vecí tam aj chýba. Dobre, takže ako prvé tu máme teplé oblečenie. Myslíte pri tomto hlavne na váhu. Takže neberte zbytočne ťažké, hrubé mikiny a podobne. Radšej si vezmite termo a spravte si 10 repov pred stanom, keď pôjdete spať. Krátke trička vám ozaj stačia maximálne 3, kľudne aj na 4 dní. Síce budete zo seba cítiť dým ako nikdy, ale je naozaj zbytočné brať tých tričiek viac a sú to len kilá navyše. Spodné prádlo rozhodne nepodceňujte, hlavne ponožiek treba veľa. Nič nepadne tak dobre, ako sa komplet prezliecť po ťažkej túre, keďže sprchy máte zakázané. Ako pyžamo voľte rozhodne termo či legíny, rozhodne klasické pyžamo.
Myslíte aj na to, že aj keď idete na expedíciu letieť, tak v lese v stane také teplúčko nebude, takže rozhodne nepodceňujte počasie v noci a vezmite si čiapku, kľudne aj rukavice a hrubé ponožky. Nehovoríme, že musíte, ale uvidíte sami, že za takú čiapku ešte sami sebe poďakujete. No a samozrejme pre pláž je nutnosť, byť 4 dní v mokrých veciach je nemysliteľné, skončili by ste zrejme so zápalom plúc, takže ten rozhodne nezabudnite. Tuto máme vymenované pár vecí, ktoré potrebujete na noc ako pohodlné pyžamko, šlapky, ale tie vám treba všeobecne. V turistických topánkach nevydržíte celý čas, pokiaľ je to ešte bronz, môžete si tie kila ušetriť a nezobrať ich, ale na ostatné expedície ich balte ako prvé. Potom pohodlný vankúšik, veľa ľudí zabudne, ďalej berte karimatku, stan a aj dostatok hrubého oblečenia. V noci býva naozaj chladno, takže odporúčame si dať aspoň 5 minút nejakých drepov alebo skákania na mieste a až potom zalezte do spacákov. Okrem jedla potrebujete dosť veci aj na jeho prípravu. Tam nezabúdajte na ešus, príbor, utierku na riad, tá sa nezdá, ale veľmi sa zíde, plynovú bombu, zapalovač a samozrejme vlhčené utierky na nejakú tú hygienu, alebo aj ešus si s tým viete skvele umyť. K jedlu poviem len toľko, že existujú aj iné veci než len výfonky alebo sáčkové veci. Napríklad my sme si spravili skvelé cestoviny s pestom, ktoré odporúčame aj vám. Pripomínam, že musíte mať minimálne jedno teplé jedlo denne, takže podľa toho balte aj svoje zásoby. Nezabudnite si zobrať aj chlebík, lebo ten tiež dobre padne napríklad s paštejkou, keď už sa prejete všetkých tých proteínových tyčiniek. Základné hygienické potreby isto každý ovláda a vie, čo si musí pobaliť. Toaletný papier býva aj v kempe, takže ten až taký potrebný nie je. Kefku nezabúdať, ale pasta stačí aj jedna do týmu. Hrebenie tiež fajn mať. Množstvo vreckoviek určite nepodceňujte, jednak na oheň ich už dosť miniete a samozrejme na suplík. Opelovací krém a repelent je nutnosť, kľudne sa natrite a nastriekajte aj viackrát za deň. Dobre, takže tuto sme vám spísali ešte iné potrebné veci, ktoré si isto nezabudnite. Môžete tam vidieť napísaný okrem iného aj menší batoh. Ten je tam preto, že keď budete mať tam 2 až 3 noci v jednom kempe, môžete svoj veľký batoh vymeniť za menší a tak si uľahčiť vaše túry. Máme tu pre vás ešte takýto obrázok, ukazuje vám vlastne ako správne naukladať veci do batoha. Takže k chrbtu by ste mali dať najťažšie veci ako napríklad vody či plynovú bombu, potom veci ako lekárnička rozhodne niekam na dostupnejšie miesto alebo aj šlapky, bude pre vás najlepšie si len jednoducho zavisiť na batoh, keďže tie vyberiete po príchode do kempu ako prvé, to mi verte. Dobre, keďže sme na vás mysleli zo všetkých možných smerov, máme pre vás natočený aj krátky návod, ako si správne dať na seba batoh tak, aby sa vám šlo čo najpohodlnejšie. Ďalšou dôležitou vecou je mať dobre nastavený ruksak, aby vyzeral nejako takto, aby netrpel váš chrbát. Tak Sofia, nastav. Áno. Takže prvé pritiahneš toto, ne? Neskôr si toto. Neskôr si pozrite, aby ste toto mali zapnuté. Toto si dvihni na chvíľu. Tuto na bedrách, nie na zadku, lebo cez zadok sa to nezapína. Takže najskôr si zapneš toto. Takže Ešte povoli. kamarát vám môže pomôcť. No, dvihni ho. Zapnete. Tak to nechceš ísť celú tú cestu. A takto ho zatiahneme. Si to skúste z tejto strany. Dobre? Dobre. Čiže je to celé drží na bedrách, toto celé. A tým preto, a teraz dôležité, počkaj, takto to dáme. Joj. Toto napríklad presne nemá vyzerať, už na pohľadu celý batoh ťahá dole, tak to nielen, že neprejdete ani kilometr, ešte si aj poriadne zničíte chrbticu. To mi spadá. Toto je druhá, áno, toto sa nastaví, druhú. A ešte aj toto sa zaťahuje. Dobre. Až toto nie, to je na čas. A toto sa zapína. Toto je máš nejaké voľné. Trošku vás to môže škrtiť, ale to vôbec nevadí. To vôbec nevadí. A teraz, na tomto, teraz by to malo držať, najmä na tomto. Toto by vás nemalo môcť ťahať. Toto je dobre. Ďakujem. A takto sa nastavuje ruksak. Takže pri 15-kilovej záťaži, že môžete mať problém so zdvihnutím vaku na chrbát, takže na to máme, Je to ťažké, ako môžete vidieť. máme na to hack, že si uvoľníte toto putko, dáte sa tak, kvoknete si a zdvihnete to nohami. Teraz by sa mi to podarilo, dáte na seba, uťahnete to, povolím putko. No, ja si ho povolím. To je ktoré? Toto? To je jedno, ktoré obidve ideálne, lebo nevieš presne, či potom druhú ruku. Dobre. Takže povolím ho putko.
Ak máte aj vy priestor nad ramenami ako tu, potom váš batoh je nastavený správne. Celá jeho váha je totiž na vašich bedrách a preto sa vám bude chodiť ľahšie. Myslíte na to, aby sa vám počas chôdze na batohu nič nehompálilo. Hlavne ťažšie predmety ako napríklad spacák. Pôjde sa vám pomerne ťažšie, preto je dôležité, aby ste mali na batohu všetko pevne upevnené. No. Takýto ruksak íme dobre. Tak dáš, aby si sa vedela, akože, lebo najväčšiu silu máš v stehnách, no. Aha. A teraz dobre. Teraz si zapneš ideálne bedra, aby ti to držalo. A stiahneš pútka. Ako postaviť stan? Toto bude ďalšia vec, na ktorú vás pripravíme. Dobre, takže je veľmi dôležité, aby ste mali správne postavený stan. Inak vám bude dovnútra zatekať, alebo vám ho môže dokonca aj ľahko odfúknuť. Dobre, takže dajme sa do toho. Začnite tým, že ho vyberiete z obalu. Vypadnú na vás dve veci. Jedna je samotný stan a druhá je plachta na vrch. Okrem iného máte v balení ešte tyče a kolíky so šnúrkami. Dôležité je si nájsť rovné miesto na umiestnenie stanu. Ak si ho postavíte na kopci, celú noc sa budete len plaziť hore-dole ako taká husnica. To neodporúčame. Dobre, takže máte vybratý stan a rozložili ste ho na tráve. Zoberiete a zložíte najprv dve dlhé tyče, nazvime ich kostra stanu. Tieto tyče zapichnite sem. Je dôležité, aby sa vám tieto tyče v strede dotýkali. Bude to trochu ťažšie, ale ide to. Ak ste toto zvládli, už vám prakticky stojí stan sám. Zoberiete teraz hornú plachtu. Dobre sa pozrite, kde je vchod dnu, aby ste ju nedali opačne. Potom ju takto pripevníte. Na plachtu slúži tento tyrkysový krúžok. Potom, ako ste umiestnili na stane plachtu a poriadne ste ju pripevnili, môžete stanom ešte pohnúť, pretože nie je prichytený kolíkmi. Môžete s ním teda ľahko manipulovať ako chcete. Keď už ste s polohou stanu spokojní, zoberiete do rúk kolíky. Tieto kolíky sa zapichnú sem. Na stranách zase do týchto gumičiek. Pamätajte, že stan musí byť poriadne napnutý, inak vám bude kvapkať na hlavu. Keď toto dokončíte, máte krásne napnutý stan. Ako posledné vám ostali šnúrky. Tieto slúžia ešte na dodatočné prichytenie stanu pri okrajoch. Pomáhajú pri silnom vetre a daždi. My sme ich však nepoužili ešte ani raz. Menšia rada od nás nie, že si to doma rozhodne vyskúšajte a neradte sa radou, to vie každý, pretože to nevie každý. Skontrolujte si doma poriadne kolíky a či na stanu máte všetko. Bez trička navyše sa obidete, ale bez stanu. Čo je najťažšie na skladaní stanu? Že je to na rovnom mokré. povrchu. Že je to mokré. Skladaní. Že je to mokré. A musí to zmestiť do toho malého A musí to zmestiť. A aké podoporučuješ typy? Robte to dvaja. Jeden, čo mu nevadí to chytiť mokré. Mne to vadí. Jeden schopný, jeden tak menej, ale stále schopný. Dobre, takže ako posledné tu máme pre vás, ako založiť oheň. Na začiatok sa vám musíme priznať, že robenie ohňa sme veľmi podceňovali. Mysleli sme si, že ho nebudeme potrebovať a že ho vie založiť každý. Nakoniec ani jedno nebolo pravda. Dobre, takže najprv si ukážeme, ako taký oheň založiť a potom si pozrieme krátke video o tom, ako sa to podarilo nám. OK, takže najprv si nájdete nejaké dobré miesto na založenie ohňa. Najlepšie také, aby do pol hodiny nehorel celý kemp. Prvé, čo spravíte, je, že si nájdete kamene a vytvoríte, opravíte alebo jednoducho len použijete už existujúce ohnisko. Toto sa robí kvôli bezpečnosti vás aj okolia, kto by nevedel. Ďalej si dáte na spodok dve hrubšie dreva. Toto je náš osobný tip, ktorý máme z expedície čerstvo vyskúšaný, takže vrelo odporúčame. Dôležité je nazbierať si veľa dreva ešte predtým, ako zapalíte oheň, pretože nebudete mať ten oheň čím udržať. Na tieto dreva si potom položíte pepo. Je veľmi dôležité si to nezabudnúť, inak sa ďalej nepohnete, a to hlavne v daždi. Pepo horí veľmi rýchlo a dlho, na rozdiel od papiera, ktorý rýchlo vzplanie a trvá to zhruba pol minútky, kým dohorí. Preto položíte na pepo papier a na to ešte triestky alebo tenké konáriky. Jednoducho, čo akurát nájdete. Potom zoberiete do ruky zapalovač
a budete sa snažiť zapaliť pepo v strede vašej pyramídky. Najlepšie je to podpaliť z viacerých strán, aby vám to šlo rýchlejšie. Ak vám to náhodou v tomto bode prestane horieť, stačí priložiť viac papiera alebo do toho len zafúkať a ono sa to spamätá. Ak nie, tak ste tomu nedali čas, treba to robiť postupne a pomaly. Dajte tomu čas, nech sa chytia konáre. Keď už sa vám tie konáriky podarilo zapáliť, pridajte jeden hrubší, postupne pridávajte hrubšie a hrubšie. Ak máte hrubšie, mokré konáre, popadávajte ich okolo vašej vatry, aby sa z nich voda odparila. Uvidíte, ako sa same chytia neskôr. Ako posledné, nezabudnite oheň uhasiť. Väčšinou bývajú v kempoch pramene alebo tečúca voda, ale musíte si to predom zistiť. V prípade, že tomu tak nie je, musíte myslieť na to, že musíte zobrať dosť vody aj na uhasenie ohňa. Chcela by som k tomu ešte dodatočne dodať, že to predom nevzdávajte, aj keby to zakladáte hneď potom, ako dopršalo, pretože presne v takýchto podmienkach sme ho zakladali my. Bude naozaj veľká výhoda, keď si ten oheň založíte. Dobre, teraz už keď viete ako na to, poďme si pozrieť krátke video, ako sa tento postup dá použiť v praxi. Dobre, takže napríklad tu môžete vidieť, že sme si na spodok položili uhlíky, ktoré sme našli v kempe, pretože ohnisko bolo celé mokré. Neviem síce, či nám to niečo pomohlo, ale ostatné dni sme už použili suché drevo namiesto týchto uhlíkov a bolo to v pohodičke. Tuto vidíte, že príprava dreva bola pre nás na prvom mieste a hovorím vám, že toto sa spali do hodinky, takže ozaj potrebujete veľa dreva. My sme tam neskôr z lenivosti priniesli dokonca 2 stromy, takže sa môžete kľudne inšpirovať. Ideme zapaliť oheň. Čo potrebujeme? Suché drevo. Takto sme si teda pripravili veci na podpal. Pod papierom sa nachádza ešte pepo, na tom je papier a na tom ešte takéto úplne tenučké konáriky, pretože z takéhoto plamienka sa vám hrubšie len ťažko chytí. Dúfam, že bude horeť, nie mi zima. Prečo ti je zima? Lebo som zmokla. Takto tam tých konárikov poukladáte čo najviac a potom sa to budete snažiť zapaliť z čo najviac strán. Aby keď máme teda mokré drevo, nenájdeme to suché, tak aby sa nám vysušilo. A potom bude neskôr použiteľné. Aký oheň máme? Servítkový? Tuto sme sa rozhodli ošúpať mokrú kôru z dreva sekerou, aby bolo čo najsuchšie. No a tuto nám drevo už slabšie horelo, tak stačilo len trošku zafúkať, priložiť suchšie a krásne sa opäť rozhorelo. A keďže sme celé zmokli, tak sme si večer takto krásne opekli vlastné topánky. Niečo opýtaj. Môže krása? Fakt mám to otázku, čo pre mňa zaujímavé dobre. Nie, toto není vták. Však ale nemá byť pohodlne. Bolo ťažké byť kapitánkou týmu? Takže ja neviem, tam nie je podľa mňa nejaká špecifická funkcia alebo nejaká úloha, teda keď je človek kapitán, ale myslím si, že akože ja som pocitovala takú zodpovednosť za ten tým, že keď sme niečo robili, tak som bola taká, že okej, že nech si niekto neodpíli, neodreže ruku alebo niekoho nezožere divák alebo čo ja viem čo. Čo pre teba znamená DOFE? Čo pre mňa znamená DOFE? No tak pre mňa osobne DOFE znamená spôsob nejakého sebarozvoja, či už v tej nejakej talentovej zručnosti, alebo v športe, alebo teda nájsť nejakú možnosť zapojiť sa do dobrovoľníctva. A samozrejme aj ako teda vyvrcholenie DOFE, tak expedícia, čiže spoznať nových ľudí a načerpať nové priateľstvá a skúsenosti. Čo by si robila, keby si niekto zlomil nohu, keďže si bola medic? No, ja som bola medic na papieri. Ja jediné, čo som mala, bola, že lekárnička. Nič iné. Ja za sebou nemám ani proste nejaký kurz prvej pomoci. Teda máme. Školský. Však tak to vypadalo. Ale akože keby si zlomil nohu, ktokoľvek z nášho týmu, bolo by to podľa mňa úplne v pohode. Viete, nosítka, všetko, sanitka, však voláme. Ale keby Sofia Petrovičová si zlomí nohu, neodneseme ju. To není tým, že ona je nejaká ťažká. Je to tým, že je ťažká. Prečo si sa prihlásila na DOFE? Tak keď mám byť úprimná, tak som prihlásila na DOFE kvôli jednej tuto nemenovanej slečne, mojej spolužiačke. Inak ja som si prvom hovorila, že na také niečo nikdy nepôjdem. Ale nebolo to zatiaľ také hrozné, takže už každý, kto by chcel, tak by mal ísť. Aj keby sa bojíte lesa alebo niečo ako ja.
Čo ťa počas robenia dofe motivovalo v tom najhoršom? Že čas sa kráti, za chvíľku som doma. Teda ale to je iba expedícia. Počas celého dofe, keď som robila aktivity, tak to ma motivovalo, že idem na expedíciu a po tej expedícii ma motivovalo, že idem domov. Choďte do fitka. Všetci povinni. Pripravovala som sa fyzicky na expedíciu. Bola by si radšej, keby si nešla na dofe? Asi nie, akože bolo to zaujímavé zatiaľ a je to niečo nové do života a prekonala som nejaké svoje strachy zo zvery a celkovo lesa a ruksak 20 kg na chrbáte, takže zatiaľ pôjdem. Prečo bol oheň na expedícii taký dôležitý? Oheň bol najviac cozy vec podľa mňa na celom dofe, akože myslím si, že by sme si vystačili aj bez neho, ale ten prvý deň, keď bolo mokro, tak to bolo by to určite náročnejšie, čiže veľmi nám podľa mňa bodol oheň, ale dotváral nám atmosféru, my sme podľa mňa romantičky. Všetko.